Máme tu ďalšiu novinku. No, ide o hru Shinobi, arkadová hra legendárna odseky z roku 1987, kde sa zhostíte ninju, ktorý behá, je to taká plošinovko, strieľačko, sekačka, na tú dobu veľmi zábavná. Vyšlo toho niekoľko portov aj ďalších dielov, hlavne na Sega Mega Drive. No a my tu máme opäť Neo Geo. To znamená, že podobne ako pri Golden Axe, ktoré sme ukazovali nedávno, ide o nový port pre Neo Geo, ktorý vyšiel práve tento minulý rok. Je to dostupné ako free play na GitHube, ale nám sa podarilo teda zohnať verziu práve fyzickú s kartridžom, ktorú vďaka tomu, že je to hra programované na novo, ako nový port, nie je to emulátor, tak je možné ju mať aj na kartridži, pokiaľ teda zoženiete originálny board a nahráte ten kód na romky. Takto sa to loaduje, opäť má v tom prsty Hoffman, nejaké poďakovania, Twitch Elite, to má prsty. No a hra by mala byť pekným takým zosobím tej arkádovej verzie na System 16. No. Toto sa bude jednou rukou hrať dosť zle, musím povedať, takže netreba odo mňa mať nejaké vysoké očakávania. Ale ak teda porovnaní s originálom, proste je to zase opäť to isté, jedno vidno, že tomu bolo venované dosť lásky a je to na nerozoznanie od toho pôvodného originálu 77., ktorý využíva teda hardware Neo Geo. Vyskúšame, dáme si sem nejaký kredit. Dáme štart. Mission 1. Hovorím, jednou rukou sa to hrá dosť blbo. Ops. No. Dobre, toľko ukážka z hry. Ešte si ukážeme aj kartridž. Teda. Ako vidno, tu nám ukážem vlastne ja to použený originál Donorboard z nejakej z roku 94. S tým, že teda boli vymenené romky z hrou. Ale inak teda dá sa z toho mať takéto originál kartridžové potešenie. Takže to je Shinobi na Neo Geo. A ako ďalšiu vec, niekto sa pustil do komplet prerábky, ale aj s novými asetmi a novou grafikou pôvodného Double Dragonu, volá sa Double Dragon 1, takže keď ten príde, ukážeme si zase niečo z toho.